Ahojte, volám sa Andrej Novosad a som brat Igora Novosada. V mojej práci som podľa mňa dobrý vo všetkom, okrem výčesov, takže kdokoľvek, kto má záujem o krásne kučerové vlasy, alebo super pánsky strih, alebo super dámsky strih, či už je to mikado, alebo hocičo spostupnené, tak som tu pre vás. Lebo si myslím, že som vo svojom obore najlepší. Lebo môj brat je najlepší. Tak volám sa Barbora, pochádzam z Oravy, Melíre a ponovno ma najviac baví nadpájanie vlasov. Ženám, ktoré majú jemné vlasy na zahustenie, alebo potom ženám, ktoré majú krátke účesy a túžia po dlhých vlasoch. Lebo ma moja práca veľmi baví a pri mne si zákazničky viac menej oddychnú. Lebo je to najlepší kadernícky salón v meste. Volám sa Sonia Mihaličková, pochádzam z Komárna a mám 27 rokov. Pretože som šikovná, som komunikatívna, som vtipná a tak. Na svojej práci milujem absolútne všetko, ale keby som mala zachádzať do detailov, tak určite to bude fúkanie vlasov, to znamená vlny na rovné a rovné vlasy na vlny. Ďalej mám rada strihanie a tiež melír a také tie celkové výrazné premeny. Tak moja odpoveď bude veľmi jednoduchá. U Igora pracujem od samého začiatku, čo som v Bratislave, čiže 7 rokov, ako vlastne aj salón je otvorený. A Igor je vlastne môj zroditeľ a Igora najviac uznávam a je to môj vzor. Nerob druhému to, čo nechceš, aby robil tebe. Ahoj, volám sa Veronika Kozáčková, mám 25 rokov, pochádzam z Bánoviec nad Bebravou a u Igora pracujem 2,5 roka. Pretože si myslím o sebe, že som veľká perfekcionalistka, zaťažená na detaily, takže keď chce niekto dokonalý účes, tak som tou správnou voľbou. Áno, bola by to určite Madonna, lebo Madonna je taký môj veľký vzor a kebyže mám tú česť robiť vlasy práve Madone, tak by som bola veľmi šťastná. No tak myslím si, že vynikám v dámskych strihoch, pretože, ako som už spomínala, som zaťažená na detaily a milujem, keď strih dokonale do seba zapadá. A v pánskych strihoch si myslím, že tiež dosť vynikám a svedčí o tom aj množstvo pánov, ktorí mi sadnú pod nožničky. Igor Novosad je podľa mňa veľký profesionál a vytvoril tu tím, v ktorom sa mi úžasne pracuje. S kolegami mám nadštandardné pracovné vzťahy a ide nám to tu, klape nám to tu spolu úplne super a myslím, že o tom svedčí množstvo spokojných zákazníkov, ktorí denne opúšťajú náš salón. Tak ahojte, volám sa Karolína Zardová, pochádzam z Bratislavy, mám 31 rokov, na pozícii kaderníčka pracujem už asi 13 rokov a u Igora s takou menšou prestávkou pracujem 5. rok. Absolvovala som akadémiu 6-týždňovú v Prahe, veľmi náročnú akadémiu, ale zvládla som ju, myslím si, že celkom úspešne. Pretože svoju prácu milujem, berem ju ako hobby a myslím si, že je to na tej práci aj vidieť. Pretože ako vieme všetci, tak Igor je známy vlastne v Bratislave, je to najlepší salón v Bratislave, tak som si práve preto vybrala jeho a je to skvelý tím, skvelý kolektív, tak dobre sa mi to pracuje.